Začal zápas Prešov. Stopujte. Odnú. Poďte vám. Poďte do prvého. Čas nejde, ale stopujú. Nie, nerábka, bo to... Zle to. A potom keď dajú bonku, bonku, dievčatá! Rozťahnite sa. Daj sa dopredu, poď! Dopredu daj! Dopredu, dopredu, poď! Poď! Červená. Vylúčenie. Noha. Dobre, dobre, máme, máme. To tu je, hej, hej. Však voľná ona. Tu je, daj. Dopredu, poď! Maricu! Zozadu! Vyľúču! Však to kľud, kľud. Maricu! A dopredu! Dopredu, Maciu! Nerozmyšľajú, no. A poď, poď! Počúvajte, teraz som skrytla.
Nie, jak już oddawali, a ja już prawo udawali, że ja tam Megan, ale to już mówię. Ja nie mogę wyjść do wieczora, ja byłam w zadzie, ja nie chcę bilieta. Nie idzie im. Dobre, chodź Mali, chodź! Dobre, jeszcze kardyjem. Chodź, super! 2-1. Represje. To jest oddechowy czas. Ah!
Ti sad zlađi i spal! Oci, vada na ruci! Poč, poč! Hej, pao! Dobre. So, to, to, to. Dobre. Dobre. A poč! Noha. A čo? No, trošku to je to Nechaj ju, dobre. Čo? Halo! Halo, hej! Vysoký pravidla, poď sem! Však spredu faulovala. Spredu, v ceste nebola. Súbe v optiku, bude svietlo! Cepa! Mali, mali! A však spredu ju favlovala. Jak môže byť sedmička? Hej! 2 minúty! A 2 minúty! Mari! Mari! Toto je zle už. Maria, poriadne branke, poriadne sa tam háď. Pohybe, pohybe. Tá toto ešte pohoď, ale toto prvá sedmička nemala byť. Máš, ale pohybe do stránky, vyber si. Tá istá. Hej! Dobre, poď von. Hraj. Poď, Mariusku. A poď! Dobre, dobre. To už by som mu vynadal. Som myslel, že gol. A poď, ťahaj! Jaša! A poď, poď, poď! Eva, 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 je tam to! Špačiansku majce! Však kraj! A čo dozadu? Dobrejte, dopredu, chodte! Od seba, chodte, od seba! Od ich hračky išlo.
tak pískal, nie, z ním, tak. Dobre, dobre, ber, ber! Dobre, máme. Daj, daj! A poď! Hej! 2 minúty! No, nech dá. Pekné gól. 6-2. Prešov! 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 Takže polčas. Polčas 6-2 pre Prešov.